Drahá moja, basketbal je tvoj najmilovanejší šport, alebo len fandíš niekomu blízkemu? Nie, je to rodinný náš šport. Hral ho syn, akože teraz vnúky, čiže je to ako kvázi rodinná tradícia. Som tu s najmladším členom fanklubu Karlovky, vedúci. Budete povzbudzovať? Ja? Áno. Čo budem? Budete povzbudzovať? No, to bez toho, aby som nepovzbudzoval, neexistuje. Prečo práve Karlovka je vášho srdca šampión? Karlovka je klub, v ktorých vychovávajú mladých ľudí a vedia, čo robia. Vysvetli mi, to si ty vlastnoručne vyrábal? Vyrábali sme to spolu na námestí Žilinskom, tuto s kamarátmi, áno. Je to mierne netradičné, zvyčajne skôr vidno také, že dlhovlasé faninky, ktoré by mali svojho srdca šampióna. Prečo práve tento hráč je tvojmu srdcu najbližší? Lebo je to môj veľmi dobrý kamarát a spolužiak.